Poďme, Happy. No, poďme, dámy. Čihy. Ja si môžem spraviť aj okolo teba kolečka. Poďme, To chcem. Dobre, poďme. Len to slnko mi vadí. Aj dobre. Poďme, A to nevadí, však to len Poďme, chvíľka. Poďme, Debbie. Ako tak sa orientujem. Čihy. Výborne. Krása. Čihy. Ešte urobíš jedno? Ešte jedno a môžeš nastúpiť. Poďme. Čihy. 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 Čihy, Debbie. Výborne. Kokos, keď ideme takto, tak ťahá, ale keď ideme domov, tak sa na ňu vála. Čihy.